Zmia, si Zmia. Čo si povedala? Čo si mu povedala? Čím si mu poplietla hlavu? Nie, nie, prosím ťa, Andrea, som v tom celkom nevinne, vážne. To on ma vtiahol do svojej spálne. No a čo sa stalo potom? To ti nebudem hovoriť. A ja viem sa však odvďačiť. Chcela by som sa ti vlastne ešte veľmi pekne poďakovať. Zanechala si mi ho ozaj vo vynikajúcej forme. Vážnivejší ako kedysi. Vážne. Len sa smej, smej sa, smej. Ako myslíš? Veď on ťa ten smiech čoskoro prejde. Ty sa mi vyhrážaš. Samozrejme, že sa ti vyhrážam, Luisa. Ty nebudeš mať nikdy odo mňa pokoj. Daj si pozor, pretože ja potom nenechám na pokoji teba. Stále. Som ešte paňou tohto domu, jasné? Nezabúdaj. La, la, la. Federico. Počkaj, milý, pomôžem ti s tým. No tak počkaj, počkaj. No tak Milagros, nechod nikam, Milagros. Veď som zaplatil za tento bezcenný obraz takmer 4000. Počuješ ma? Au. Vidíš, ja som to hovorila. Ale ani mne sa ten obraz nepáči, ale povedala si, že ten, kto obraz kúpi, si zaslúži odmenu. Alebo nie? No tak povedala si to, Milagros. Áno, odmena pre najväčšieho somára. Ale ja som ten obraz kúpil len kvôli tej Ivo. Odmene, milý. Kúpil som ho pre teba. Ivo, malo by ti stačiť, že som jej vôbec dovolil, aby ten obraz od teba prijala. Ty buď ticho. Dostanem tú odmenu? Áno, dostaneš. Milagros, prosím ťa. Upokoj sa, áno, upokoj. Chcem len odmenu. Dobre, vyber si. Mám si vybrať? Ale v rámci slušnosti, lebo uvidíš. Pozývam ťa na večeru vo dvojici. Platí. Majte sa. Počúvaj, Milagros, ja ťa do jeho spálne nepustím, jasné? Nič sa neboj, advokát, ja viem, čo robím. Takže páni, rozdávam. Takže páni, raz, dva, tri, čtyři. Beriem, tak. Áno. Beriete ešte? Vďaka, nie. Môžem? Nech sa páči. Všetko je moje. Ďakujem, priateľia. Úžasné. Slečný. Ako sa máte? Tak čo ma nestavíte na víteza, dievčatka milé moje? Prečo nie? Vos pre šťastie. To sa mi páči, ďakujem. Ako to ide? Ako sa dnes darí nášmu priateľovi? Skvelé ripety. Tak to som rád, len tak ďalej. Dnes večer som kráľ, nemám pravdu? Dostanem ešte vosk? Vážne, zoberieme sa tajne? Áno, tak ako Romeo a Julia. Znie to tak krásne romantický, Morgan. Áno, a vieš, prečo to robí? Prečo? Pretože mám už pokrk tvojho otca, vieš? Je to tvoj otec, ale ide mi na nervy. Nedovolím mu, aby mi organizoval život. Mám toho už dosť. Moja trpezlivosť sa skončila. Viem, môžeš mať námietky, ale ja som sa už rozhodol. Vieš, má to stanice. Vysi odtiaľto! Prosím ťa. Ako sa máš? Prosím ťa, ako to, že si sa zamilovala práve do takého šaša? Ale, otci, prosím ťa, musíme o tom hovoriť práve teraz. Ďalej! Poď ďalej, miláčik. To je ale strašný smrad. Mne to vonia. Čo tu chceš? Prišiel na večeru. Ale to mala byť večera vo dvojici. No ve dobré, ale nepovedal si mi, že si sem nesmiem priviesť nejakého hostia. Mala to byť večera pre nás. Cukráreň bola ešte otvorená, tak som kúpil desert. Nech sa páči. To nemuselo byť. Počuj, chlapče, alebo sa tu najeme všetci spolu, alebo budeš večerať sám v kuchyni. Tak ako? Prihadzujete? Nie.
Vážně? Já ano. Tak se mi to páčí. A teraz to ukážte pánom. Klaus. Výborné, děvčata moje, zase jsme vyhrali, vidíte? Teraz pozbírajte všetky žetóny a podajte jich oteckovi. A pošte. Podajte mi sem soli. Prestan. Dovolíš, držal jsem ji skôr. Pusti to, já jej ju podám. Stačí už to, co vám šibeš? Daj sem tú soli. Vidíš? Nepustím. Daj to sem. No tak, pusti. Nedám ti ju. Solničku. Pusť ju. Ďakujem vám. Obidvom. Prosím si víno. Nie, nechajte to. Prestaňte, čo vám je? Vy ste sa naozaj zbláznili. Ste horší ako malé deti. Vždy sa mi páčili čierne vlasy. Je veľmi milý. A pekný. Dobre, nechám si Serchia. Tie jeho blond vlasy je úžasný. A čo keby som ostala s blondiakom? Upokoj sa, Milagros. Len pokojne. Pokojne. Bože! Čo sa deje? Čo je? Čo sa stalo? Milý? Všetko je v poriadku. Ospravedlňte ma, prosím. Hneď sa vrátim. Milý, kam ideš? Počúvaj ma, pán Božko, tak toto mi viac nesmieš urobiť. O čo ti ide? Zoznámil si ma s oboma. Mám s tým problémy. Toto nie je od teba pekné. Takto sa nikdy nepohnem z miesta. Naozaj neviem, čo robiť. Zaslúžila by som si. Poďte ďalej, nech sa páči. Poďte, hovorte. No tak, čo sa stalo? Fotograf všetko zväčšnil, áno. Vážne? Situácia ako namaľovaná. Vedľa Damiana dve slečny. V jednej ruke pohár z whisky, v druhej karty. Úžasné. A fotky sa podarili? No, dúfam, že áno. No ešte som ich nevidel, ale najal som prvotriedného fotografa, profesionála. Skvelé. Hneď ako budú hotové, pošle ich sem k vám. Ešte ich nemáte? Nie, zatiaľ nie. Áno. Prepáčte. No čo? Toto vám práve priniesol poslíček, prosím. A povedz Bernardovi, nech mu dá prepitné. Pravda, že pane. No tak ako, netvárite sa príliš spokojne. Čo to je? Prečo? Nechápem. Kde je? Nie je tam. Kde je? Kde je? Ak ste si chceli zo mňa vystreliť, tak sa vám to skutočne podarilo. Nechutné. Zdravím vás. Dobrý deň. Ukáž, čo to tu máme. Ukáž? Tie dievčatká sú rozkošné, no nie? Boli vážne na zjedenie. Chcel si ma podraziť, Ripety, čo? O, nie, to... No, tu, Federico. Čože, ja? To vy a Andrea? No tak, ne. Hádam by ste sa nehádali. Na tom predsa vôbec nezáleží, kto to bol. Nezáleží. Keď sme už pri tom, Damian, ako je možné, že na tých fotkách vôbec nie si? Pretože som bol práve pod stolom, švagrík. Ako to? Vedel si o tom? Upozornila ma Andrea, buď k nej milý. Aha. A ty, Ripety? Myslel som si, že si kamarát, ale zmýlil som sa. Nie, je to iba nedorozumenie. Áno, hlboké nedorozumenie. No ale... Amatér. Čt. Vstávaj. Vstávaj. Dobré ráno. Dobré ráno. Pozri sa. Raňajky? Áno, miláčik. Priniesol som ti raňajky až do postele. Ako sa máš? Tá noc bola úžasná. Naozaj? Áno. Naša svadobná noc. Som strašne hladná. Tak prosím, ber si. Miláčik?
odpúšťam ti, že si včera musel odísť na to stretnutie. Stalo sa niečo? Nie, nič, všetko je v poriadku. Aj ty si daj, ešte si nejedol. Ďakujem. Je to úžasné. Prosím. Áno. Zaveď ho, prosím ťa, do čajovne. Hneď prídem. Kam ideš? Nikam ťa nepustím. Teraz predsa raňajkujeme. To je môj otec, neviem, čo odo mňa chce. Tvoj otec? A čo tu robí? Neviem, ale určite nejde o nič vážne. Len nech chvíľu počká, veď sa mu nič nestane. Dobre, možno, už stačilo. Možno, že niečo o tebe súrne potrebuje. Odložím to, dáme si neskôr. Tak. Počkaj, ešte lenže mám chuť. Lenže aj ja mám chuť. Ty ho tam chceš nechať čakať. No, no, vede, ja som na neho čakal vždy. Určite si si nevšimol niečo zvláštne medzi mojou dcérou a šoférom, a? Nie, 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 nie. Milé úsmevy alebo nejaké lichotky? Nie, nie, pane. Aha. Zdá sa, že mi neveríte, pane. Nie, ja ti verím, ale nechápem, prečo to blázna každý ľutie, prosím ťa. Keby si niečo videl, alebo nebodaj počul. Áno. Daj mi vedieť. Áno, spoľahnite sa, pane, jasné. Jasné. Toto som urobil naposledy. Som vám nesmierne vďačný. Ľudí ma, vieš dobre, že toto neznáš. Ste mi ako otec, ste mi ako matka. Ako môžeš takto žiť? Chceš tom pokračovať do smrti? Nie, ukonči tom. Ešte dnes to všetko vyriešime. Chceš zabiť pána? Nie, dnes pôjdem za otcom Manuelom. A na čo? Pšt, to je prísne tajné. Ďakujem. Au. Ahoj. Čau, advokát. Ako žiješ? Milé privítanie. Ruky preč, chlapče. Choď si dať studenú sprchu, dobre, dobre, ja viem. Kam si dala ten obraz? Visí v kúpeľni. Tam sa hodí. Nikde sa nezmestil. Neskôr ho dám otcovi Manuelovi. Nech ho vydraží. Dobre. Bude mať na jedlo pre svoje detičky. To je dobrý nápad. Vieš, milý, myslel som na tú včerajšiu večeru a musel som sa smiať. Bolo to celkom zábavné. Hej, hlavne to, keď ste sa naťahovali o tú solničku. Vieš, ale musím ti povedať, že som sa cítil. No prosto som si pripadal ako blázon. Milagros, hej, čo ti je? Počúvam ťa. Nie, nepočúvaš. Si zamyslená. Stalo sa niečo? Áno, stalo. Vieš, hovorila som s Bernardom, hovoril mi o tej tvojej klientke, Rosy. Rosy. Pozri, nepovedal mi to otvorene, to nie, ale som si istá, že Bernardo sa jej bojí. Ale prečo sa jej bojíš ty? Nikdy ti predsa nič neurobila. Neviem, čím to je, ale nie je mi sympatická. Nespolupracuj s ňou. Prosím ťa, nezačínaj prosím s tým. Prosím ťa, prestaň pre ňu pracovať. To mám brať ako nejaký vtip, Roky. Nie, nie, nie je to vtip. Chcem sa oženiť. To som už počul, ale s kým? S Juliou. Aha, a kto je tá tvoja Julia? Je to slečná Viktória. Aha, Viktória Julia. Nie, nie, nechápete ma, nie. Oče, áno. Pokazila sa kosačka, čo mám s ňou robiť? Ja tomu nerozumiem. Chcem sa oženiť tajne, presne tak ako Romeo a Julia. To je síce romantické.